Ja som sa aj pýtal. Ďakujeme veľmi pekne, všetko dobré. A prípadne môžem sa opýtať aj do kamery, že čo si o tom myslíte, o tých otázkach? A prečo ste sa rozhodli to podpísať? Neviem, či som to nepodpísal náhodou. Tak to je zlé, ale to potom zistíme. Ale že, prečo? Ale myslím, že sú určite správne tieto otázky a určite to treba spraviť. Myslíte, že to osloví aspoň tých 100 tisíc alebo tých 150 tisíc ľudí? Ja dúfam. Ak ľudia naozaj nebudú o tom len debatovať v krčmech a chcú niečo spraviť, tak podľa mňa sú dosť pozitívne tieto veci. Ďakujem pekne. Dosť môžu niečo zlepšiť. Ďakujem pekne.